Keď sa vrátim k tomu, ako ste popisovali Milana Lučanského, vy ste boli kolegovia, dlhé roky sa poznáte. Aký to bol kolega, aký to bol človek? Myslíte si, že mohla ho väzba zlomiť natoľko, že by urobil to, čo urobil? No viete, Lučanský bol veľmi aj sebavedomý, aj tvrdý, aj povedala by som, že určite rozumný človek a vedel, čo chce. Pre ňo bola jeho práca skutočne prvorada. On prešiel viacerými funkciami v tom policajnom zbore. Tu nejde len o to, že bol policajným prezidentom. Tu ide o to, že to bol operatívec, ktorý mal vedomosti o všetkom, čo sa dialo. Mal to v hlave, vedel s tým pracovať. Tým, že prešiel rôznymi funkciami, niekoľkokrát opakovane musel byť psychologicky vyšetrený. Nikto nepovedal, že by bol nejaký labilný, že by bol nejaký, že by mal nejaké samovražedné sklony. Veď to dokonca dneska odznelo na tlačovej besede, že ani psycholog včera nezistil, že by mal samovražedné sklony. On bol vo väzbe len od 3. decembra. To je strašne krátka doba na väzbu. Pritom on väzenské prostredie dokonale poznal. On vo väznici nebol prvýkrát. On vedel, ako tam prebiehajú procesy, ako sa to všetko deje. On mal veľa možností, on sa ešte ani nestihol brániť voči tomu, čo sa mu kladie za vinu. Ešte žiadne konfrontácie, výpoveď akurát pri vzati do väzby. Hej. On mal ešte možnosť vystúpiť na súde, brániť sa. Zdá sa mi preto, že po 3 týždňoch samovražda, ja proste nemôžem hovoriť tomu, že človeka, akým bol Lučanský, toho poznal, že 2-týždňová väzba zlomila. Je to môj laický názor, osobný názor, ale toto si ja myslím. A čo by teraz, pani prokurátorka, malo nasledovať? No samozrejme, že musí nasledovať veľmi dôkladné vyšetrovanie, pretože to proste, toto, čo sa teraz stalo, je signál nie len pre Slovensko ako také. Toto je signál do celej Európy a do celého sveta. Na Slovensku sa samovraždil vo výkone väzby generál polície. To proste je neuveriteľná záležitosť. Hej. To ešte si dneska možno nevieme ani predstaviť, aké to bude mať nedozrievne následky. Hej. Lebo toto všetko prejde médiami a všelijakými ustanovizňami aj v Európe, aj vo svete. Musí to byť veľmi dôkladne vyšetrené a zodpovední ľudia za to musia niesť následky. Pretože do väzby človek ide zdravý, z väzby sa má človek vrátiť zdravý, lebo väzba nie je trest. Väzba je proste iba opatrenie na to, aby bol k dispozícii, zabezpečovacie opatrenie, aby bol obvinený k dispozícii, aby nepôsobil na svedkov a tak ďalej. Rozhodne to nie je trestom. Hej. Na človeka, ktorý je vo väzbe, sa pozerá ako na nevinného. U nás stále platí, dúfam teda, že u nás stále platí prezumcia neviny a nie je to tak, že ak raz už novinári nafilmovali, ako niekoho verú do väzby, že už je to definitíva. Takže musí byť skutočne dôkladné vyšetrovanie a povedala by som, že aj vyvodenie zodpovednosti voči ľuďom, ktorí majú na starosti väznice, ktorí majú na starosti výkon väzby a proste prečo sa toto všetko stalo? Prečo sa toto všetko udialo? Pani prokurátorka... Dneska sú to všelijaké rozporné informácie a toto všetko sa musí uviesť na pravú mieru. Pani prokurátorka, dnes na tlačovej besede ministerka spravodlivosti Mária Kolíková povedala, že prípad Lučanského je politický proces. Vy si to myslíte tiež? No, ja by som, viete, 40 rokov som pracovala ako prokurátorka a nikdy by som nechcela, nikdy som to ani nerobila, miešať politiku do trestného práva. To proste, politika sa nerobí trestným právom v žiadnom štáte, hádam Turecku po prevrate. Toto by malo byť absolútne neprípustné. Ak tú politiku do toho niekto vnáša, tak nech povie potom pani ministerka, kto tam tú politiku vnáša. Ja neviem, v čom to malo byť politické, však veď on bol policajným prezidentom, odstúpil potom, ako mu skončila
doba funkcie. Ďalej už politicky činný nebol. Neviem o tom teda, že by bol politicky činný. Tak kto do toho vnáša politiku? Pretože fakt je ten, že vo väznici zomrel. Ďakujem pekne, že ste sa s nami spojili takto cestou.